V nedeľu 8. septembra sa od 16. do 20. môžete zabaviť v tančiarni pre seniorov v priestoroch Trnavského dvora na Zelenečskej 16. Kapacita je 70 miest a vstup je voľný. Od pondelka 2. septembra premávajú autobusy Arriva v pravidelnom režime. Spoločnosť odporúča pri preprave využiť čipové karty pre žiakov, rodičov a pravidelných cestujúcich, s ktorými sa vozíte lacnejšie. Posledný augustový deň patril v Západoslovenskom múzeu oslavám 80. výročia Slovenského národného povstania. Vidieť ste mohli vojenský tábor slovenskej a nemeckej armády či tábor gardistov. Program bol aj na Trojičnom námestí, kde vojaci ukázali mobilizáciu civilistov.